Tak, s rukou máš záber, dobre. Ešte raz tam, ešte raz kolenom. Natlač sa, poď. Natlač, máš záber. Ešte sekni to tam, trošku trhni viacej, pôjde. Hore zadu. Poď, dobre, ruku nalož a ideš okolo, ešte raz. Poď na zadu. Viacej utiahni rukami. Utiahni koleno, vrás tam, poď, pôjde. Dobre, nevadí. Ruky, pohyb. Žilienku číslo 2 nastúpi Jireš Plzeň, Grabovský, Poľsko. Po nich sa pripraví váhová kategória do 53 kg starší žiaci Kalisky, Vítkovice, Arpáš, Nitra. Ešte, Petín, stavuj. Poď vytrávať, tak. Poď nalož, stiahni poriadne, stiahni na krok. Trošku na seba trochu. Dobre, uvoľni ruky, sústreď sa, ešte jedno. Víťazom sa stal Gerhard Bratislava. Na žinienku číslo 1 nastúpi Mikes, Bratislava, Gál, Dunajská Streda. Po nich sa pripraví finálový zápas do 24 kg príprav.